Vy ste naznačili, že ten výstup z NATO je možný, že dokonca by bol elegantný, vyžadoval by nejakú politickú odvahu politikov, ktorí sú pri moci, ale s akými politickými dôsledkami? Vieme z histórie, že takéto kroky nie sú vždy úplne jednoduché a sú s nejakými dôsledkami. Viete, je to hypotetická záležitosť, ale nesmie sa to brať ako raz navždy daná vec. Uvedieme príklady. V lani v lete a na jeseň sa Američania chystali napadnúť Sýriu. Neurobili to. To je prvýkrát od rozpadu bipolarity, keď Američania so svojimi spojencami nedokážu presadiť to, čo chceli. Na druhej strane v tej organizácii, v tom pakte je toľko problémov, že čím viacej bude mať členov, tak tým sa tie problémy budú len zväčšovať. Takže otázka je tu ten príklad francúzsky, je tu ten príklad grécky, aj keď je dneska rok 2014, dajú sa niektoré veci urobiť a nemôžu nikoho perzekvovať za to, že vystúpil z tejto zložky, nehľadiac na to, že jednou z hlavných vecí, ktorou dneska operuje tá centrála v Bruseli, je potreba doplniť naše vojenské výdavky na tú mystickú hranicu 2%. To je hlavný tlak, takže keby sa niečo voči tomu našla, povie sa, my nemáme dostatok peňazí na to, aby sme to urobili. Nemecko nechce, iné štáty nechcú určitým spôsobom zvyšovať vojenské výdavky. Teraz je známa, tým už skončím, tá aféra poľského ministra zahraničných vecí, ktorého odpočúvali. Poliaci sú považovaní, za neslovenské slovo, forpost, nejakú takú bázu Američanov v Európe a zrazu poľský minister zahraničných vecí povie, že to naše priateľstvo s Američanmi nám určitým spôsobom aj škodí a znižuje určité aspekty vnímania, alebo teda skomplikuje určité aspekty vnímania bezpečnosti. Tak v takomto širšom kontexte by som sa to pokúsil odpovedať. Pre mňa je NATO, aj pre nás VZHO je NATO zločinecká organizácia. Zločineckou sa stala vtedy, keď bez mandátu Bezpečnostnej rady OSN začala bombardovať bývalú Jugosláviu. To bolo flagrantné porušenie medzinárodného práva. Tam sa z tejto organizácie stala organizácia zločincov. Ak ľudia, ktorí reprezentujú organizáciu tohto typu, ako je NATO, vyhlásia, že bombardovanie cudzieho štátu bez mandátu OSN je humanitárnym bombardovaním, sú zločinci a zločinci majú byť súdení a odsúdení. Ešte poznámka k tomu, že z NATO sa dá ľahko a elegantne vystúpiť pri všetkej úcte, pán kolega, nemyslím si to, pretože tu chce trocha odvahy. Slováci dnes, a to si povedzme úprimne, nie sú schopní zabrániť tomu, aby nám nepredali vodu a pôdu. Neviem si predstaviť, ako by Slováci začali bojovať za to, aby sme vystúpili z NATO. Pri všetkej úcte k Slovákom, milujem svoj národ, som veľký Slovák. Ale obávam sa, že momentálne mentálne a duchovné sily Slovákov na to jednoducho nestačia. To je taká sebakritika do vlastných radov a z tej geopolitiky. Mali sme obrovské problémy vystúpiť z tieňa Adolfa Hitlera. Kebyže Varšavská zmluva sa v úvodzovkách nerozsype sama alebo sa nerozpustí sama, dodnes by sme boli v Varšavskej zmluve ako Československo. Preto hovoríme, tento systém musí padnúť. Nielen vojenský, môžeme hovoriť o Európskej únii, o ekonomike, o sociálnej politike. Tento systém je dekadentný, je zlý a ničí nielen slovenský národ a štát, ale celú Európu. Až keď tento systém padne, potom môžeme začať niečo seriózne robiť, budovať v prospech slovenských ľudí.